как раз Александр Шуленин. Он забил самый быстрый первый гол в истории российских чемпионатов на второй минуте. Ну, подождем. Исследование мастеров статистики. Гол! Красотища! Келвин Мулумбу сравнивает счет. Вот это удар! 1-1. Откопали парня. Нижегородские селекционеры. Второй гол в двух матчах забивает Келвин Мулумба. Напомню, так вот, Денис выиграл борьбу, пробил, и здесь никто не накрывал Александра Шуленина. В результате счет в матче открыт 1-0. Вот так вот начинается довольно неожиданный сезон. А это новичок. Ничего себе, новичок из Конго. 2-0! Гол засчитан! Вот так вот начинается чемпионат России. Видимо, новая графика и вот эти составы и все вместе взятое вдохновило Нижегородскую «Волгу» в первую очередь для того, чтобы вот так ярко начать новый сезон. Ну что ж, по чину 2 минуты. Если каждую минуту будет забиваться гол, то примерно 90-0 может нас с вами ожидать такой счет. Хотя, наверное, нет, потому что какое-то время, безусловно, потребуется для того, чтобы установить мяч. Teraz Oliver Prázdnovský preskočil Peltiera, ale domácim ušla lopta do autu, Luptak ju nedokázal spracovať. A vidíme kormidelníka Ruže Šimča. Ružomberčania veľmi dobre získavajú v posledných stretnutiach body. Mukendi podľa môjho názoru v offside, ale ten sa nepíska. A Ružomberok vyhráva o 4. minúty 1-0. 4. minúta stretnutia a Mulumba Mukendi otvára skóre dnešného stretnutia. Poďme sa pozrieť na to ešte raz, tak možno sa tam práve či už Hudák alebo na pravej strane Bagajoko pozabudli. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Mukendi úvodným strelcom tohto stretnutia. Bagajoko 1-0. Nitra naopak prehráva v Košiciach 1-0. Trnavský Spartak by potreboval 3 body z tohto stretnutia ako soľ. Keďže zatiaľ iba 15 bodov na konte zverencov Petra Zelenského. V Košiciach sa presadil kto iný ako David Škutka, ktorý opäť stíha Davida De Petrisa, ale teraz pozor na Mukendio a Ružomberok vyhráva 1-0. Obrana Trnavského Spartaku túto situáciu podcenila. Janečka nezastavil Mukendiho a Ruža vedie v Trnave 1-0. Mulumba Mukendi sa dočkal gólu. 38. minúta, Janečka v tomto gole namočený viac ako by si predstavoval a popod padajú. No, hostujúci kormidelník sa zrejme obáva, aby sa to jeho zverencom nevypomstilo. Trošku dezorientovaný teraz Filip Kinček, ktorý hrá výborné strietnutie potom, čo dostal dôveru od Jurkemíka. Ďubek bude zahrávať rohový kop. Mukendi vyrovnáva na 1-1. V 64. minúte sa Ružomberčania dočkali. Vykúpil ich Mulumba Mukendi. V 64. minúte to bolo. Ružomberok vyrovnáva na 1-1. No a Mulumba Mukendi po rohovom kope Ďubeka vyrovnáva na 1-1. Tohto stretnutia hrá Ružomberok doma s Nitrou 1-1. Ľuboš Kolár poprvýkrát pred bránkou súpera neprihral presne. Ešte je na ňom vidno, že príliš veľa zápasov v tejto sezóne nahraných nemá. Naopak Lupták srší aktivitou. Zbavil sa teraz Harbuláka aj Saba. Centruje do 16. Mukendiho hlavička, je to gól! Mulumba Mukendi nakláňa misku váh na stranu Ružomberčanov, ktorí vyhrávajú už 2-1. Bolo to ešte v 75. minúte.
ale veľká časť tohto gólu ide na vrúb Lukáša Luptáka. Takto sa zbavil v poslednom okamihu. Saba odcentroval. Tomáš Ďubek prenecháva svojmu spoluhráčovi. Toto sa však ešte nedá považovať za zdržiavanie hry, preto sa Košičania nebúria, aj keď pri konci zápasu už aby boli emócie vyhrotené v takejto situácii. Martin Naď. Nerozumeli si teraz Ružomberčania trošku a Tomáš Ďubek nečakal prihrávku. Filip Serečín pred ním nezachytil a darovaná lopta pre Košičanov, avšak pozrite sa na túto situáciu. Mulumba Mukendi, tak ten je snad na ihrisku 1 minútu a pozrite sa, čo vyviedol. Darkovi Tofilovskému, ten si túto situáciu určite nedá medzi svoje obľúbené. V každom prípade Ružomberok vyhráva 2-0 po tejto, nazvime to, zaujímavé.